Cesta RegioJetom z Bratislavy do Košíc sa od jeho vstupu na hlavnú trať pohybovala vo všetkých vlakoch od 9 €. Za túto cenu sa odteraz odveziete už len v ranných spojoch a v priebehu pracovného týždňa. Vo vyťažených dňoch bude cena dvojnásobná. V těch spojích, které jsou v těch dopravních špičkách, tam ty ceny jsme vlastně posunuli tak, aby byly vždycky nižší, než jsou třeba ceny u státních rychlíků. Najvýhodnejšiu cenu získate v RegioJete vďaka kreditovému lístku. V štátnych rýchlikoch nákupom cez internet a tiež prostredníctvom preukazu Classic Rail Plus, ktorý však stojí 35 € na rok. V týchto dňoch sa hovorí aj o návrate IC vlakov, ktoré po 22 rokoch skončili v polovici januára. Medzi priority novej vlády to presadil šéf národniarov. V prípade, že si akcionár, čo je Ministerstvo dopravy, objedná prevádzku Intercity vlakov, budeme sa tou témou zaoberať. Ministerstvo dopravy začne konať, až keď bude mať na stole definitívne znenie programového vyhlásenia vlády. IC vlaky štátnych železníc by sa mohli na hlavnej trati objaviť najskôr prvou zmenou grafikonu, ktorá bude v polovici júna. RegioJet už nad odchodom zo slovenského trhu neuvažuje. My nemáme jakýkoliv problém s konkurencí, pokud je férová ta konkurence. Určitě nemůže zavedení jakéhokoliv komerčního produktu ze strany železničnej spoločnosti Slovensko vypadat tak, že představí produkt, který opět bude ztrátový. Súkromníkovi dlhodobo prekáža aj bezplatné cestovanie v štátnych rýchlikoch. Jedno z hlavných opatrení sociálnych balíčkov rozdeľuje aj nových koaličných partnerov. Podľa predsedu Slovenskej národnej strany by mohlo byť adresnejšie. To znamená určené len pre tých, ktorí ho skutočne potrebujú. Treba aj v tých opatreniach hľadať rozum. Pokiaľ to je plošné a všetko by bolo na Slovensku zadarmo, bude to deštrukčné. Marek Maďarič sa však v nedeľu vyjadril, že Smer toto sociálne opatrenie nechce žiadnym spôsobom okresať. O tom, ako bude vyzerať nielen vlaková doprava na Slovensku, rozhodne nový minister, ktorým bude Roman Brecelý. V pondelok ho predstavila strana Sieť. Na naše otázky k tejto téme zatiaľ reagovať nechce. Kristián Čekovský, RTVS.